Tak dámy a páni, pozdravujeme do Čech a na Slovensko, toto je CK Riviera a 46 klientov. Ideme z Hard Rock Cafe a z Bayside Marketplaceu, prosím pekne, k nášmu autobusu, ktorý nás už tu čaká. Takže pevne dúfam, že všetko bude OK a že môžeme ísť tam, kam treba. Takže urobíme ešte natáčanie. Hi Clifton! How are you? They are all full, unbelievable! Tak vítajte. Ešte raz pozveme do Čieha na Slovensko. To sú Rivieráci.